do té blokáda, ty kurva. Danda. No Pičo, má to tu tady. to nenáde mi dát. Čo to pôjde do videa, už to natáčam. No to dáme na Hero, kamo jedine. Geo, či jak to volá? Kámo. No pekne si chý svoj homo. Video do tak. Dolu umyť, to ty mi vyvádla veľký v garáži. Švedné rodiče. Čo? Opa, opa. A to nie to. Dobre, šešmíka. Než narobím čmu. Au, ty Nie, baby. Čo ti dáva? Ty kokos. Wow. Ktorý je názor? Opa, opa! A kde je ten steak? Aj tam sa vári. To sa musí ešte bol tvrdý jesť. Ty si dal bandurky do dresu, ty si glupý. No. Vario. A ty budeš mať well done. Nie, však on nie je začatý. Má byť čarný. No, jaký fajný. Jak sa to zapína? Cigani, suchuj, debil, negramotný, hlupý. Zapínaj. Dá, odkedy prestať čičiť. Že spálil maslo, tebe horí maslo. Čo pripáli? To jak som mal dať vonkaj? To máš nás. To mi dal maslo do p***. Asi jej. Ako nie je vôbec pečený vrch. Víci, to Tak ale to je medium rare. to vyzerá kus taký zelený. Není dobrý. Tam je toto... A to je ten, že je na tráve krmený? Hej? Tu máš medium rare, poradný steak, ty máš spečený. Názor? Ktorý vyzerá lepšie? Uvidíš, jak ho rozrežem. Názor? Vieš, že tu je 32 stupňov, čo spojíme. Počkaj. Kámo, a to do videa má ísť. Tomás y su esposa lo hará. Well done. Myslíte to miesto s braňou na stole? No. Hej, máš to je pizza. Čuješ, to je dneška cvičí, to neboli v hlave. No daj. Ja včera zapol na jak, ja som išiel povedať šerif. Ty si mal ja
zrobić projekt w szkole na Brokowie. To kradnuté drevo, to netoč. Nabíjačku teda. Skúsi ty trošku automatnú stavu. No, ideme ďalej. Hej, hej. Nie, tak mi povedal. Timo. Pekná. Kde to mám, neviem nájsť. Dobre, čo je, kamo? Je to hnusné, kamo, ale reálne to chutí tak 4-krát horšie ako minule. Sa nepribliží, choda za viac. Jaj. Dobre. Dáš povedať za videa, keďže si, toto je prvý To je prvý záber, záber, kde si ty. ale aj posledný, že? Hej, sa vyjadri k tomu, že prečo si nebol včera u Floriana. Včera? Nie, tak náhodou, že 2 mesiace dozadu, že meškáme s videami, hej? Troška meškáme. Dobre, keď na to vystrihnem, povedz, že prečo si nebol včera, si bol na lyžovačke. No, takže musel som ísť na lyžovačku, na ktorej som nebol. Takže nebol som, lebo som pusíklal, hej. Ale to si myslíte vy. Ja si myslím, že som boss, hej. KK 6471. To čo sú nejaké lieky? Čo to už opísané? Jaj. Daj záber na Floriana. Myslím, čo to robí teraz. Dáva si, hej? Čo mi ukazoval moje rastlinky? Dobre, nie to by som. Som si nemol zuby. Dneska bude sex vo fitku. Žiadne cižba, proste sex. Že jak to príde, jak to bude cítiť. Ja si myslím, že dneska pojem nechty vlasy a možno nejaké... Idem upper D. Upper D? Upper D. Upper... Prd? Upper D. Ale nie, fakt na video, nedávaj. späť, čo ukážu. Nie, Ukáž, že že takto. To nedám do videa. To nedávaj do videa. Úplne na hero. Nie, ale nedávaj, vážne. Kamo, ja som tú čokoládu, prosím. Nechytaj mi. Daj, že... I'm gonna touch. Kamo, ja si ťa dotnem dneska, fakt. Keď mi dáš čokoládu, budeš zmolestovaný.
Naťahuj. What the hell? Čo tam je? Tebe to ukážem, to posli. Chceš? Ty mi nemáš nič? Ja to máš na ruke. A kde mám ešte? Čo budeš dělat? Svoje si vystri. Áno. Tak, toto je číta. Wow. Ako na bude? Side chest. To sú na videu. Máde. Po bulku, to až po bulku sa ukazuje. Hej? Po bulku, po Kati a tak. Neukážem, nerúd. No, ti ukážem. To tak... Sme celý deň nič nežrali a teraz večer dáme stejky. Boha, teraz Teo mám celú energiu, že by ešte kola som utiekol. Hej? Môžeš začať. Koľko tam máš vajce? Daj mi jedno. 3. Ja mám 2. A ty máš koľko? 3? Ja mám tak málo. Chceš, ti dám plus? Tá bielka mi daj. Tá bielka, to ja znam jak bielka. Jaké to je? Povedz nám tu. Oh my god. Wow.